Je veľkou cťou privítať ich na mojej domácej pôde, dámy a páni, ľudová hudba Stana Baláža. V tejto chvíli mu ja odovzdám slovo a poprosím ho o slávnostný príhovor. Vážení obyvatelia, Sobraniec, priatelia. Ďakujem vám všetkým, že ste našli si dnes čas a prišli ste na toto spoločné stretnutie. Stretnutie nás, obyvateľov mesta Sobrance. Dovoľte mi, aby som sa vám predstavil. Volám sa Marián Petro, mám 48 rokov a pracujem ako riaditeľ našej nemocnice v Sobranciach. Čo sa týka mojej životnej púte, pracoval som na rôznych inštitúciách a väčšinou som vždy pracoval vo vedúcich funkciách. Posledných 8 rokov pracujem tu ako riaditeľ nemocnice v našom meste, čiže som sa vrátil späť do svojho rodného mestečka. Mám taký sen a zároveň je to aj cieľ. Chcem, aby naše mesto bolo rovnakou úspešnou organizáciou ako nemocnica, ktorú vediem. Aby sme všetci obyvatelia boli pyšní, že žijeme v meste, odkiaľ sa jeho ľuďom nechce a kde sa ľudia cítia dobre, isto a do ktorého ľudia z okolia prichádzajú s očakávaním. Drahí obyvatelia mesta a priatelia, chcem ľudí spájať a nie rozdeľovať. Moje rozhodnutie kandidovať bolo spontánne. Bolo poznačené takým rozhodnutím o tom, že naše mesto potrebuje jednotu. Potrebuje jednotu v tom, že nie je dobré, keď sa rozdeľuje. Chcem ukončiť nevraživosť a nenávisť, ktorá medzi ľuďmi tu je. A z nemocnice viem, že liečiť a pomáhať je povinnosť bez ohľadu na to, aký vzťah má lekár k danému človeku. A tak je to aj s prácou pre mesto. Pretože práca pre mesto je tiež povinnosť, poslanie v prospech všeobecného blaha. A to bez ohľadu na to, s kým rokujeme a s kým rozprávame. Ako dlhodobý poslanec mestského zastupiteľstva, ako predseda poslaneckého klubu Smeru, rozumiem fungovaniu mesta a práci, ktorú si post primátora vyžaduje. Ponúkam preto vám, občanom, moje skúsenosti a kontakty, ktoré som počas svojej kariéry nadobudol. V týchto časoch veľkých príležitostí chcem viesť mesto k prosperite a rozvoju. Viete dobre, že bez peňazí sa dá urobiť veľmi málo. A tak schopnosť a možnosť získať financie pre mesto buď máte, alebo nie. Dovolím si povedať, že moje kontakty, či už politické,
alebo zahraničné napomôžu rozvoju mesta. Ak budem mať tú možnosť, budem ako primátor naslúchať hlasu starých a slabých. A z tejto pozície budem veľmi rád aj napomocný. Budem podporovať projekty a využívať prostriedky mesta, aby sa im uľahčil a skvalitnil život. Do života v meste chcem zapájať hlavne mladých. Nielen na úrovni zábavy a športu, ale aj politickej. Nech spolu dotvárajú našu vlastnú perspektívu. Nech naše dcéry a synovia nedvíhajú úroveň v iných častiach Slovenska a sveta, ale podieľajú sa na rozvoji svojej rodnej domoviny. Chcem povedať, že nebudem sa zapájať do šírenia negatívnych správ o svojich protikandidátoch ani tu v predvolebnom boji. Chcem hovoriť v prvom rade o svojej práci, o tom, čo sme spravili pre mesto, pre jednotlivé inštitúcie, ale aj o tom, čo po nás vidieť v meste. Domnievam sa, že je čo vidieť. Naše mesto má novú tvár, naše mesto má nové chodníky, cesty, sochy a rôzne kultúrne podujatia. A hlavne povieme vám aj o tom, čo sa chystáme urobiť. To znamená, že sa pripravujeme na to, ako ďalej posunúť naše mesto dopredu. Priatelia, chceme pokračovať v tej ceste, ktorú sme začali. Ak budem hovoriť o svojich plánoch ako človek jeden, je to málo. Na takúto prácu je potrebný tím. A ten tím už tu bol, pretože súčasťou poslaneckého klubu boli aj ďalší poslanci, ktorí aj v súčasnej dobe kandidujú za poslancov mestského zastupiteľstva. Aj za nimi je vidno kus práce a ich rozhodnutí, ktoré dávali a menili tvár mesta. A preto, keďže sme jeden tím a chceme aj jednotu pre mesto, dovoľte mi, aby som predstavil kandidátov na poslancov za stranu Smer sociálna demokracia, ktorí spolu so mnou chcú dať novú tvár mestu a pokračovať v rozvoji mesta. Takže poprosím kandidátov na poslancov, aby prišli tu ku mne na pódium. Poslankyňa Európskeho parlamentu Monika Smolková. Dobrančania, už sa ma naši Košičania pýtajú, či tu mám prechodné bydlisko, pretože bola som tu niekoľkokrát v apríli, v maji, v júni, v septembri, oktobri, teraz som v novembri, prakticky každý mesiac mám nejakú cestu do Sobraniec a musím vám povedať, že vždy tu rada idem. A na poslednom stretnutí, keď som bola v oktobri pri príležitosti mesiaca úcty k starším, keď pán riaditeľ zvolal svojich bývalých kolegov, aby im povedal o úspechoch nemocnice, ktorú dosiahol, tak som tam si tak uvedomila, že vždy, keď prídem do Sobraniec, je nádherné, krásne počasie, ešte ani raz nepršalo. Ja sa tu cítim veľmi milo, stretávam dobrých ľudí a odchádzam s tými najlepšími dojmami a spomienkami. Aj preto sa tu vždy rada vraciam, aj preto, keď ma oslovili, že kto by mal ísť na primátora mesta Sobrance, a prišiel tip na Mariana Petra, tak som povedala, nemôžete mať lepšieho kandidáta. Ktorí ste neboli v nemocnici, máte to šťastie, že ste neboli ešte v nemocnici, tak len tak niekedy zo zvedavosti choďte sa pozrieť. Vaša nemocnica je jedno krásne, úžasné miesto, kde chodia ľudia sa uzdravovať. Skutočne vám môžu ju závidieť. Je to vďaka manažerským schopnostiam pána riaditeľa Mariana Petra. A ako ho poznám, je veľmi zodpovedný, je veľmi poctivý, je veľmi húževnatý, vždy robí pre iných. Tak taký určite bude aj primátor. Ja vždy mám taký sen, pán primátor budúci rozprával o svojom sne, aby každý primátor
mohol povedať, že má ľudí, ktorí sú na ňo hrdí. Ja keď som bola u vás na jar a mám taký dobrý zvyk vždy, kde idem a rozprávam sa s ľuďmi, tak potom ich pozvem na návštevu do Európskeho parlamentu do Štrasburgu. Aj v máji tohto roku prišli. Boli zamestnanci práve nemocnice Sobraneckej, ale boli aj študenti, boli pani učiteľky z Porúbky a ďalší a ďalší. A chcem vám povedať práve o tých vašich študentov z vašho gymnázia. Keď prišli, boli veľmi krásne oblečení a mali kravaty, na ktorých mali napísané Gymnázium Sobrance. Ja vtedy som si uvedomila, že tá vaša mládež je hrdá na svoje mesto. A ja vždy si prajem, aby každý primátor mal takých hrdých občanov, ktorí idú do sveta a reprezentujú svoje mesto. A milí Sobrančania, ja si myslím, keď v sobotu dáte svoj hlas pánovi Marianovi Petrovi, budete aj vy hrdí na svojho primátora. Ďakujem pekne, pre príjemnú zábavu. Ďakujem veľmi pekne za krásne slova našej europoslankyni. A teraz... Priatelia, Sobrančania, rozhodol som sa kandidovať za primátora mesta z toho dôvodu, že chcem, aby mesto naozaj pokročilo. Existuje ešte veľa vecí, ktoré je potrebné urobiť v Sobranciach, aby mesto nabralo nový tvar krásneho, moderného mesta. Ja osobne mám veľa cieľov, tak ako som to spomínal v prvom vstupe a možno aj nielen cieľov, možno aj snov. A ten sen o tom, že Sobrance raz budú moderné mesto, mesto mladých, aktívnych, ale aj seniorov, by som chcel splniť. By som chcel splniť z toho dôvodu, že Sobrančania si to zaslúžia. Sobrance majú svoju históriu a aj svoj vývin. K Sobrancem neodlučiteľne patria aj niektoré určité veci, ktoré možno dneska tu chýbajú. Ja začnem hneď kultúrou. Viete, prečo tancovali tie deti do začiatku? No pretože keď som pozýval túto ľudovú hudbu, povedali, my prídeme so svojimi tanečníkmi. Sobrančania, my nemáme tanečníkov. Veď tieto deti, to sú naši mladí, talentovaní Sobrančania. Nezaslúžia si, aby dneska sme sa im tešili? A ja si myslím, že prioritou práve takýchto talentov by malo byť podporovať takéto talenty aj v našom meste. Preto určite mojou prioritou v kultúre bude podporovať takéto talenty. A aby boli kompletné, mali by mať aj takúto cymbalovú muziku. To už apelujem zase na rodičov a na učiteľov základnej umeleckej školy, aby takéto talenty vychovali, podchytili a aby sme mali jedno krásne hudobné teleso, folklórne, ktoré nás bude reprezentovať, pretože my nielen, že máme krásne teleso, ako je Magnólia, ktorú už pozná celý svet, ale vlastne aj takéto folklórne teleso je takýto môj sen. Možno aj preto, že mám príbuzných, ktorí celý život sa venujú folklóru a možno ma to tak trošku aj chytilo. Ďalšia vec, keď som chodil po meste a rozprával som s občanmi, chýba mladým ľuďom určite hudobný festival alebo hudobné festivaly. Takisto by som bol veľmi rád, ak by sme obnovili tradíciu hudobných festivalov. Veď ja sa pamätám ako tínedžer, že sme tu sedeli v tejto miestnosti a tu sa predvádzali hudobné skupiny, ktoré neskôr potom hrali pre našu zábavu alebo hrali niekde po svadbách. Čiže mojou prioritou je to, že ak mladí ľudia chcú hrať a sú talentovaní, nech prídu, nech sa ukážu a my ich tu budeme prezentovať a následne ich budeme aj oceňovať. Čistota a bezpečnosť. To sú priority, ktoré by malo mať každé mesto. Ste spokojní s čistotou v meste? Majú ešte rezervy? Tí, ktorí robia? Povedzte to, nebojte sa. Ja si myslím, že majú. Tento systém, ktorý je, sa musí upraviť. Jednoducho treba, aby ten systém čistoty sa zlepšil. Zlepšil sa čistoty.
v tom, aby mesto bolo čisté. Alebo čistejšie. To znamená opäť, keď som rozprával s občanmi, hovorili mi o tom, pán Petro, zle sú uložené staničky komunálneho odpadu. A ja hovorím, dobre, budeme rozprávať, kde ich chcete dať, ako ich zabezpečíme proti vandalom. To všetko sú témy, ktoré môžeme my spolu riešiť. Ale musíme mať na to dosah. Okrem čistoty, samozrejme sú aj ďalšie veci. Sú to vlastne bezpečnosť. Bezpečnosť hlavne všetkých, či malých detí, ale aj starých. Sú rôzne projekty, čo sa týka kamerových systémov. Aj mesto Sobrance využilo tento kamerový systém vo forme projektu, ale nie je to dokonalé. Ešte to stále nie je dokonalé. Ešte stále sú miesta, kde by som doporučil a chcel by som tam dať tie kamery, aby sa občan cítil bezpečne. Aby sa cítil tak, že môže prejsť po tom mieste a jednoducho sa nebal. V uplynulom období sme prijali všeobecné záväzné nariadenie o zákaze používania alkoholických nápojov na verejnosti. Veľmi ťažko sa rodilo to všeobecné záväzné nariadenie a niektorí, ktorí nám neprajú, povedali, že sme boli proti. Neboli sme proti. Treba však brať do úvahy to, že to všeobecné záväzné nariadenie niekto musí aj vykonávať. Ak ho schválime, to je A, ale B je to, kto ho bude vykonávať. A si myslím, že určite naštartujeme jednania a budeme uvažovať o tom, že sa zriadi možno aj mestská polícia. Je to z toho dôvodu, že polícia, ktorá tu je, dosť ťažko môže obsiahnuť verejný poriadok v Sobranciach. Posúďte sami, ak obvodné oddelenie policajného zboru má 47 obcí, tak je veľmi ťažko, aby boli aj v Ruskom Hrabovci, aj v Lekarovciach a následne v Sobranciach. Takže určite budeme aj týmto smerom ísť, aby naše deti bezpečne išli do školy a naši seniori išli spokojne večer domov a nemali žiadny problém. Oddych, zábava. Rozprával som s veľa ľuďmi, ktorým tu chýba oddychové centrum. Oddychové centrum, relax, zábava. Už som spomenul pred chvíľou tie hudobné festivály pre mladých, už som spomenul aj ďalšie aktivity, ktoré by sme chceli pre mladých robiť. Ale určite chýba to oddychové centrum s tým, že možno by sme mali využiť možnosť zveradiť chodník do kúpeľov. Sobrančania, predstavte si takú vec, nedeľu po obede, že sa vyberiete po krásnom chodníku, či už na bicykli, alebo pešo do nášho parčíka v kúpeľoch, kde stretnete ďalších ľudí, oddychnete si a prídete späť odpočinutí. Pretože máme tam určité bohatstvo, ktoré nevyužívame. Máme tam bohatstvo, ktoré bohužiaľ padá niekde dole. Veď naša kúpeľná voda je jedna z najlepších vôd v rámci Slovenska. A preto som rozmýšľal aj vo vzťahu k tomu, že dneska v nemocnici pracujú rehabilitačné sestry, ktoré niekedy pracovali v kúpeľoch. Mal som takú predstavu, že ak my nemôžeme ísť do kúpeľov, aby voda prišla za nami. A preto po rekonštrukcii starej kotolne v nemocnici som pred pol rokom pripravil taký projekt, kde uvažujem o tom, že by sme tam urobili v starej kotolni, kde máme nádrže, priestor na vane a tam by sme vlastne tú hydroterapiu rozšírili. Samozrejme, že to nie je jednoduché, pretože tam treba jednania so zdravotnými poisťovňami o rozšírenie tých zdravotníckych výkonov, ale myslím si, že by to stalo za to. Niekedy začať treba. A keď to začneme, možno, že sa to podarí, možno budeme ďalej nabaľovať ďalšie veci. Ale treba chcieť a treba nad tým rozmýšľať a ja verím tomu, že to dokážeme. Keď rozprávam o zdravotníctve, samozrejme, že je to moja priorita, pretože venoval som mu 8 rokov svojho života a tak verím tomu, že to zdravotníctvo v rámci okresu, teda mesta, ale aj okresu udržíme. Udržíme v tom, že udržíme nemocnicu, udržíme v tom, že udržíme všetky odborné činnosti, ktoré do dnešného dňa máme. My vieme, že existujú ešte činnosti, za ktorými musíte cestovať aj do iného mesta. A ja by som bol veľmi rád, aby som v spolupráci s rôznymi neštátnymi zdravotníckymi zariadeniami, s lekármi odbornými, ale aj so zdravotnými poisťovňami dotiahol tu ambulancie, ktoré tu ešte chýbajú. Aby sa tá komplexnosť poskytovania zdravotníckych služieb udržala.
Udržala sa na ambulantnej úrovni, ale aj na tej ústavnej úrovni. Opäť musím povedať jednu vec. Nemocnica. Nemocnica je pod správou mesta. A ja, keď budem mať na to dosah, zachovám nemocnicu v správe mesta, pretože v prípade zmeny jej určitej štruktúry môže dojsť k obmedzeniu niektorých činností pre ľudí tohto mesta. Takže z tohto miesta vám dávam takýto prísľub a písal som to aj vo svojich volebných novinách. Určite všetci viete, že sme v roku 2007 robili projekt pre starších ľudí. Starší ľudia, či to chceme alebo nie, sú súčasťou populácie a tá staroba je vlastne dar. Nie každý sa jej dožije a ľudia, ktorí tu žijú v staršom veku, by sa mali takisto tu cítiť, ako som pred chvíľou hovoril, nielen bezpečne, ale aj dobre. Mali by mať dôveru v prospech mesta a mali by mať aj to, že malo by to byť vlastne mesto na celý život. A preto chcem povedať, že budem z celej síly podporovať seniorov. Teraz poviete, že to sú frázy. Nie sú to frázy. V podstate my ich už podporujeme. Tým, že sme zriadili zariadenie pre seniorov a zariadenie opatrovateľskej služby. Podporujeme z pozície poslancov kluby dôchodcov. Ja keď som rozprával s niektorými dôchodcami, chcú sa stretávať, chcú žiť, chcú jednoducho aktívne naplňať svoju starobu. A ja sa tomu teším, pretože títo ľudia ešte v podstate môžu takto žiť. Ale existuje veľa ľudí, ktorí sú sami, chorí a opustení. A o tých sa treba takisto postarať. Keď kráčam domov a vidím, že je potrebné ísť, aj keď máme malé mesto, v podstate nie sme veľké mesto, ale keď vidím človeka, ktorý je po operácii bedrových kĺbov a žije sám a potrebuje ísť pre lieky, je mi smutno. A keď môžem, zastavím auto, spýtam sa, netreba vás odviesť. Ale nerobím to preto, že jednoducho chcem to jednoducho urobiť, pretože mi je ľúto toho človeka. A preto som rozmýšľal nad tým, že by sme mohli zriadiť a nájsť prostriedky aj v rámci činnosti Mestského úradu na to, aby sme pomohli seniorom previesť ich v určitom časovom intervale, napríklad z určitého konca mesta na tie zdravotné vyšetrenia, do lekárne, na ten nákup. Pretože my sme už určité opatrenia urobili, zabezpečili sme im stravu, ale to je málo. Seniorom treba pomôcť viacej. Chcem ešte povedať jednu vec. Spomínal som tu Sobranské kúpele. My vieme aj formou kultúry sa pokúsiť urobiť určité kroky. A to tým spôsobom, že budeme prezentovať našu kúpeľnú vodu na rôznych zahraničných výstavách. Len treba do toho sa pustiť. Treba začať konať. A to znamená, že keď to urobíme, možno sa nájde ten investor, ktorý raz príde a sa tu podíva, že tu také niečo je, že tu je klenot Zemplína. Ťažko sa mi o tom hovorí, keď vidím mapu z 18. storočia, kde je zakreslená Viedeň, Budapešť a Sobranské kúpele. Ťažko sa mi o tom hovorí. Ale verte tomu, že z pozície tejto, ak budem mať možnosť, urobím všetko preto, aby som zintenzívnil jednania, aby sa kúpele mohli oživiť. Možno, že len jedným blokom, možno, že len pár oddeleniami. Ale je to veľmi ťažká práca, je to práca na niekoľko rokov. To nie je na 1, na 2 roky. Možno, že je to práca na niekoľko funkčných období, ale ten cieľ tam je a určite by každého z nás potešil. Ľudia by našli zamestnanosť a ľudia na Slovensku by našli na mape mesto Sobrance. Ja sa ešte vrátim k tým seniorom. Z pozície tej, že vedieme do zariadenia pre seniorov, dennodenne chodia ľudia a pýtajú sa,
či je voľné miesto v zariadení. Či chceme, či nie, región je prestaralý. A preto už koncom tohto volebného obdobia sme hľadali riešenie spolu aj s poslancami a našli sme riešenie v tom, že dá sa tu postaviť aj ďalšie zariadenie sociálne. A máme takéto možnosti a vieme ako na to. A teraz vám poviem v podstate, ak by sme urobili takéto zariadenie pre 40 klientov, myslíte si, že to je veľa? 40? Že to nenaplníme? Zoberte si, že v Sobranciach 10 takíto ľudia sú a ďalších 30 obcí príde jeden. A už máte 40. A ešte možno, keď máme 40 obcí, už by bolo aj málo. Ale keď bude 40 klientov, k 40 klientom treba 20 pracovníkov. To znamená, že 20 ľudí by našlo hneď aj prácu. A tých ľudí, ktorí chcú pracovať a bohužiaľ musia chodiť do Rakúska, takých ľudí je veľa. Takže aj toto by možno zastabilizovalo pracovné miesta tu u nás v Sobranciach. Aby teda mladí ľudia tu našli prácu, aby tu našli zmysel života, aby tu chceli žiť, aby tu chceli ostať a zakladať si rodinu. Aby ľudia v produktívnom veku takisto nemuseli cestovať za prácou do zahraničia. A starí ľudia, aby našli dôstojnú starosť. Znamená, dajte možnosť, aby sme takéto veci mohli realizovať a Sobrance budú jedno krásne, moderné mesto v budúcnosti. Ďakujem. Dámy a páni, pani Ľubica Rošková, poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky. Ale poznáme sa veľmi dlho. Je to húževnatý a cieľavedomý človek, ktorý má vízie. Vízie, ktoré sa dajú konkrétne naplniť. Nie vízie, že postavíme nejaký, ako spomínal tie kúpele. Skutočne kúpele to je vízia, ktorá možno prečí aj niekoľko rokov, možno niekoľko volebných období, ale pokiaľ nezačneme niečo robiť, niečo v malom, a je to veľmi, veľmi dobrá myšlienka tú, ktorú teraz práve povedal, a myslím si, že pani poslankyňa Európskeho parlamentu to využije práve v tom, že keď sú dni kultúry Slovenska, tak táto voda zo sobraneckých kúpeľov bude určite v Bruseli. Ja som o tom presvedčená a tento nápad, ktorý tu teraz prezentoval, sa pretaví do drobných, krásnych vecí a skutočne sa možno aj tento problém pohne v Sobranciach dopredu, lebo sobranecké kúpele to je podobný problém ako naša Michalovská nemocnica. Všetci vieme, že by sme mali niečo urobiť, všetci vieme, že máme predstavy, ako to máme urobiť, len ťažko sa to realizuje. Ale nie preto, že by nebola chuť, elán, odhodlanie, ale pretože je to trošku zložitejší problém vzťahov, financií, ale aj dlhodobého udržania takého projektu. Takže nebudem rozprávať, program ste určite počuli, vízie sú krásne. Ja vám prajem, aby ste si z toho 15. zvolili skutočne tímového hráča, pretože len s tímom a s dobrým tímom sa dá niečo v Sobranciach urobiť. Aby to bol človek, ku ktorému budete mať dôveru, ktorý vás bude počúvať a ktorý vám reálne povie, že áno, tieto ciele môžeme naplniť. S týmito budeme mať možno víziu niekoľkých rokov dopredu, ale určite treba na nich pracovať. Sami viete, že keď začnete stavať dom, tak plán je možno obrázok za mesiac, ale kým postavíme základy, kým vytiahneme múry, strechu, povieme si, to za rok stihneme, nech sa stane akákoľvek drobná udalosť a už sa to všetko posúva. Takže to je aj s budovaním tohto mesta. Ja pevne verím, že toho 15. v tomto človeku a v tomto tíme tu na dámy a pánov sediacich dole nájdete tých správnych ľudí, ktorí to mesto povedú dopredu. Ja vám teda 15. prajem šťastnú ruku, voľte srdcom, voľte dušou, ale hlavne voľte tak, aby mesto sa ďalej rozvíjalo, aby sľuby, ktoré sú dané, sme vedeli aj reálne naplniť. Prajem vám všetkým zdravia, šťastia, spokojnosti, tebe veľa síl, Marián, a tak, aby som 16. mohla prísť gratulovať, že hurá, 16. máme nového, skvelého primátora so skvelým tímom ľudí. Blahoželám vám dopredu.
Ďakujem veľmi pekne poslankyni Národnej rady, pani Ľubke Rožkovej. A tieto kvety nie sú len znakom toho, že chceme sa jej poďakovať, ale my vieme ešte jednu vec, že... Nie, to som nechcel povedať, že pani poslankyňa bude mať krásne životné jubileum, takže jej o to srdečnejšie gratulujem. Priatelia, Sobrančania, poďakujeme sa tomuto krásnemu súboru ľudovej hudbe Stana Baláža a aj tanečnej zložke z Raslavíc. Veľmi sa teším, že ste dneska prijali pozvanie a ďakujem vám veľmi pekne, že ste dneska mohli byť súčasťou tohto krásneho programu a tohto krásneho vystúpenia. Ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem a teším sa do skorého videnia. Takže dovidenia, Sobrančania!